ty? Kde si to ty? Kde si to ty? Toto je jediný krát. Nepozeraj na mňa tými zlatými očami. Jediný krát si na tej posteli vy. Ahoj. Ježišmaria, to už je toľko hodín. Meškáme s vlogom, tak 3 mesiace. Ale má to svoje dôvody. Mohla by som vás ešte poprosiť pohár vody? Taká, ja som čašník. Ježiš, tvárime sa, že robíme Netflixový dokument. Ďakujem vám pekne. Kde začať? Ak by mi niekto povedal, že príbeh tohto bytu bude taký, aký v skutočnosti bol, tak sa asi zblázním, alebo by som si dala predpísať aspoň niečo dobré u psychiatra, aby som to lepšie zvládala. Ale v každom prípade vítam, vás vítam pri treťom a finálnom, teda pravdepodobne, pokračovaní prerábkového vlogu, s obrovským oneskorením, ale my si vysvetlíme, že prečo to takto bolo. Na konci minulého vlogu som bola absolútne zrútená z toho, že ako pokazili kúpeľňu. Potom som bola zrútená asi tak 79 krát, lebo to, ako sa ku mne správala tá firma, ktorá mi prerábala byt, bolo absolútne neuveriteľné. Boli ale naozaj momenty, ktoré ma pobavili. Napríklad tento. Vítajte v mojej nočnej more. A to ani nemusím byť v show 2 na 1. Toto je moja nočná mora, volá sa kúpeľňa. Ale teda treba si trošku zmeniť vzťah k tomuto, lebo kúpeľňa nie je vlastne moja nočná mora. Nočná mora moja sú ľudia, ktorí so mnou dealujú, že toto je úplne v pohode. Toto. Ja viem, že ty teraz nechápeš, prečo sa takto tvárim, ani vy to ešte teraz neviete, ale predstavujem vám inovatívnu novinku. Toaleta, ktorá síce už má zapustený geberit v tejto skrinke a už by ste si povedali, že keď to už bolo raz obložené, lebo bolo to už raz obložené, tak teda je to funkčné vecko budúce. Nie je tam ani pripojka? Nie, nie je ani pripojený. To čo znamená? Na vodu. Na vodu. Čo to je všetko voľné konečne. Ale nie, to je na vodu. Ako to chceli pripojiť? Veď tuto mám byť pripojený. Ale keď sa to obložilo, tak sa tam nedostane. To by vám nevalo, nemáte vodu. Netekla by vám voda. Ježiňa, ja... Nech sa páči, chceli mi spraviť z tohto suchú toaletu. Keby to bolo, že pekne celé správené, celá táto kúpeľňa, tak by mi zapojili toaletu, ale do nej by nešla voda, lebo by nemala izaka. A páči sa mi aj to, že je to celé na tomto sádrokartone, keď by som si sadla na tú suchú toaletu, jak mačka, tak by som padla na zem. Normálne by som padla na riť. Ja viem, toto je taká akože marcinovka, ale akože je to tak. Toto je možno, že náplas pre obrov. Dobre? Super. Podľa mňa bomba. Hovorí sa čistota polživota. Bohužiaľ. Toto mi na prvýkrát a na prvý pokus nebolo úplne dobre. Toto ešte môže niekomu prísť vtipné. Ale to, čo prišlo potom, ma šokovalo. Tak oni vydrbali preč tú kúpeľňu, hej. A ono by to bolo celkom v pohode, lebo som im povedala, že ju majú teda dať preč, veď videli sme, že sme tam boli vyberať ďalšie obklady, ale nepozakrývali dubovú podlahu. Všetku tú súť a všetky tie pozostatky z tej bývalej kúpeľne, všetky tie tehly a všetok stavebný materiál vysypali rovno na dubovú podlahu. Tuto sú kusy kachličiek. A chodí sa potom, tak pozri sa, po čom sa chodí, nech sa páči. Potom to sa chodí a toto sa škrábe celá podlaha týmto. Ja už neviem čo. List plesní vieť, prosím pekne, lišty, na ktoré pršalo asi 3 dní. Tuto už je jasne vidieť, že to začalo meniť farbu. Tuto je jasne vidieť, aha, že toto je ešte mokré a ani to nerozložili. Nech sa páči, pekne, dobre zahnité. Podlahu, ktorú som kupovala, to vám poviem na rovinu, môj sen bol mať drevenú dubovú podlahu. Nepozakrývali dobre, takže vidíte tieto kusy, že to je nepozakrývané. Keď tie koberce nadvihnete, tak vlastne tá sutina je pod nimi, takže oni to nedávali na čisto, ale dávali to už na zašpinenú podlahu a tým pádom, keď sa potom chodí a prednáša sa materiál, tak tá podlaha sa proste
tá podlaha sa ničí, tá podlaha sa škriabe a ja absolútne neviem, že čo mám spraviť. Akože už ma to začína vytačať. V momente, kedy som sa presvedčila o tom, že podlaha je celá poškriabaná, tak vlastne to bol ten istý moment, kedy som zistila, že predávajúci a majiteľ tej firmy, ktorá mi byt sa snažila prerobiť, je vlastne úplný kretén. Čo ten flak? Ja si nechcem slzy. Podlahu museli vybrúsiť, vykartáčovať a vyvoskovať celú. A tým, že vlastne takáto kompletná rekonštrukcia tejto podlahy sa dá robiť iba dvakrát za jej život, tak sme si o 1/3 znížili jej životnosť. To vlastne chceš, keď sa sťahuješ do bytu. Tento flak, nič? Ten sa asi nebude dať spraviť. Ideme ďalej. Ty sa ma nechceš nič opýtať? Asi, v pohode som. Je veľmi vysoko pravdepodobné, že keď si miniete peniaze na rekonštrukciu kúpeľni na prvý pokus, ktorý vám evidentne nevyjde, tak vám potom tie peniaze budú chýbať. A to znamenalo iba jedno. Hľadanie nového majstra, ktorý to urobí za 700 eur. Kozmo! Nového majstra sme nevedeli nájsť asi 3-4 týždne. No nakoniec pán predávajúci prišiel s jednou možnosťou. Pán bol vraj šikovný a milý a vraj to urobí za zlomok sumy. Vždy, keď vám toto ale niekto povie, majte sa na pozore. Kokos, nie. To je koľko, však to sú 3-4 centy. OK. Výsledok je vlastne taký, že celá tá kúpeľňa je šikmo a krivo. Keďže moja frustrácia z celej tej nekonečnej prerábky, o ktorej som bola stále presvedčená, že bude trvať už len 2 týždne, tak som si povedala, že je dobrý nápad ísť sa pozrieť na vzorový, ukážkový, krásny byt, ktorý mi ukázali moji kamaráti z Arvin & Bennett. Poviem vám to na rovinu, plakala som. Kamaráti a kamošky, takto vám poviem, aj pre mňa je šok byť v tomto prostredí, ale povedala som si, že si zaslúžite po všetkých tých strastiplných obrázkoch a záberoch a príbehoch z môjho zatiaľ rozbombardovaného bytu vidieť niečo naozaj podarené a krásne. A nech sa páči, tento byt je úplne neuveriteľný. Asi ste si uvedomili, že nebude môj. Asi, pravdepodobne. Možno, že niekedy v budúcnosti. Ale tento nádherný penthouse, prosím pekne, sa nachádza na začiatku Petržalky vo vynikajúcej lokalite. Ponúka ho realitná kancelária Arvin & Bennett. Vladimír Boháč, ďakujem ti veľmi pekne, že som tu mohla byť. Aj ináč, my sme tu kvôli tomu, lebo tu točíme jedno mini video na môj Instagram. Môj byt vyzerá úplne podobne teraz. Fakt. Vôbec mi niečo tak slzí vnútorne. Poďte sa pozrieť na ten byt. Ja milujem takéto prehliadky na YouTube, takže teraz vám takúto prinášam aj ja. Prvá kúpeľňa. Prvá, nie posledná. Idem si ľahnuť na posteľ. Môžem padnúť? Čo tento skvost? Viete, čo ma štve? Že existujú takto urobené kúpeľne, ja viem, sú o mnoho drahšie, ale existujú. A u mňa v byte je momentálne, viete čo, najväčší problém? Posunúť batériu do stredu sprchového kúta. Lebo že vraj to sa nedá. Nedá. Pamätáte si Andreja? Tak máme tu Andreja 2.0. Pretože nový stavby vedúci, vypípaš to? Andrej 2.0. Môžeme ho takto volať, ale volá sa mimochodom Braňo. Braňo je veľmi podobne neschopný človek ako Andrej, čo je úplne fantastické, lebo som vôbec netušila, že budem mať šťastie na takýchto dvoch ľudí. Nechcem hrešiť, snažím sa nehrešiť. No a Braňo
má veľmi zvláštny prístup k životu, okrem toho, že mi rozprávala, že tá stará zlá kúpeľňa, ktorú ste videli v predchádzajúcom vlogu, bola urobená nie tak úplne zle a že vraj podľa nejakého obkladackého plánu, ktorý mimochodom vôbec neexistuje, tak mi povedal, že batériu nebude možné posunúť, na čo sme sa teda hádali. Pôjdem na ten môj byt, kde nič nefunguje. Nevadí. Keď prišli ľudia, ktorí konečne vedeli reálne niečo robiť, tak prišli a vlastne zoznámili ma s krutou realitou. Nič v tomto byte nebolo urobené dobre. Ani elektrina. Situácia bola taká, že som zaplatila ďalších 950 eur elektrikárovi. Neviem, ako to majú ostatní, ale jedna zásuvka do celej obývačky je podľa mňa málo. Mimochodom, toto je veľmi dobrý moment. Napíšte mi prosím vás do komentáru ideálny počet zásuviek v obývačke. Našťastie táto prerábka a zariadovanie bytu malo aj svoje svetlé momenty a teda musím povedať, že vo chvíľach svojej najväčšej beznádeje a vôľu, kedy som ležala na tej poškriabanej dubovej podlahe, ktorá potrebovala stále rekonštrukciu, kedy som sa topila vo vlastných slinách a vo svojich slzách, tak to boli momenty, ktoré ma vlastne hriali pri srdci. To boli tie chvíle, kedy som vedela, že by to mohlo byť raz dobré. Boli sme vyberať matrac, na ktorom momentálne sedí môj pes. No, ťažko povedať, ale stratili sme sa. Vypípaš to? Nemá to parkovacie senzory, ale som rada, že to ide, takže sa nestiažujem. Není to ani moje auto. Ja nemám auto. Idem si vybrať matrac do vysnívaného bytu na vysnívanú posteľ. Keď som si prerábala izbu doma, som si kúpila Dormeo matrac a bola som s ním extrémne spokojná, tak som si povedala, že by bolo fajn mať kvalitný matrac aj v mojom novom byte, do ktorého sa dúfam už o pár týždňov nasťahujem. Cíti sa jak môj pes. Máš dobrá tvrdosť. Ľudia sa divia. Idú okolo a nechápu, že čo sa deje. A vy si môžete pospať cez deň? Nemôžete? Ináč to je hrozné, to je aké by ste robili v cukrárskom obchode a nemôžete zdať žiadne cukrovinky. Že? Ale musíš to spraviť tak, aby to nebolo trápne, ale mám pocit, že to bolo. Takéto pracovné dni mám najradšej. Vieš, že spojíš spánok so prácou. Počujem, ja mám pocit, že zniem jak jedna infoseria, ktorá je hrozne trápna. Ja som proste iba matracový entuziasta. A mimochodom, je to najpohodlnejšia posteľ, na akej som ležala. A za každým, keď ideme spať, si povieme, že to je najlepšia posteľ na svete. Chvála Bohu, našli sa aj ľudia, ktorí odvedli dobrú prácu na tomto byte, a teda boli to moji stolári, ktorí mi priniesli kuchyňu, a to bolo, prosím pekne, tak silný moment. Akože je to silný moment v živote každej ženy, lebo vieme, ako je to s tým miestom, kam žena patrí. A bolo to krásne, lebo na chvíľočku som si myslela, že sme už na konci. Dámy a páni, prichádza kuchynská linka. Jej, to je ona, môjho srdca šampiónka. Ahoj. Kuchyňa. Len to chcem spraviť, ja to spravím asi nejakým takým trápnym spôsobom. O chvíľočku, kuchyňa. Zázraky na počkanie 3, 2, 1. O malý moment, niekoľko hodín, z tohto bude kuchyňa snou. Čerešničkou na torte, alebo teda čerešničkou na kuchyni, bola nádherná žulová doska, ktorú vlastne milujem od prvého momentu, kedy som ju uvidela, a vlastne milujem doteraz, máme fantastický vzťah. Dobre. Kozo! Mám otázku. Mala by som tam dať aj ten príbeh z
pani asistentkou toho pána predávajúceho, ktorý mi teda robil aj tú nepodarenú prerabku bytu, ktorá mi nechťať zavolala a vypočula som si, ako ma s Andrejom 2.0 a.k.a. Braňom ohovárali? Nie. Nemám to tam dávať? Nie. No dobré. A ja už si im porozprávala, ako si splamila váriček na sedmom vzdor? Nie, to som nepovedala ešte. Kúpila som si mram, ale to poviem v room tour, že som si dala vyrobiť mramorový stolík od spoločnosti, od ateliéru Marmo, aby som si zlomila nohu, ale je nádherný. Akože plní funkciu, je tvrdý, je. V skratke, dispozíciu som meniť nechcela a na mieste tehlových stien, ktoré vlastne dali dole, postavili sadrokartony, ktoré nie len, že sú krivé, ale sú aj šikmé. To znamená, že keď prišiel stolár, tak dole mu dvere sedeli, ale hore majú 2-centimetrový odskok. Podlaha v kúpeľni je celá krivá. Sadrokartón vo vedľajšej miestnosti je vyžratý od zlého penetráku, ktorý teda dobre netrafili a tým pádom na celej stene je relief. Chceš to povedať pozitívne, že máš krásny byt? Však áno, ale ja to idem povedať, že budem sa s ním asi súdiť, ale že koniec koncov... A nemôžeš povedať, že priatelia, všetko, čo sa tu dodrvalo, budem sa s ním súdiť, ale chcem vám povedať, že tento byt je krásny a som tu šťastná. 10 sekúnd, dovidenia, čau, odber, like, dobyt, papa. Klapka! Hotovo? Hotovo.